Čo mne dáva DXN? V prvom rade je to zdravie. Je to chuba rieši, čo všetko rieši. Firma DXN ma posúva smerom k úspechu a k stretnutiu nových ľudí. Firma DXN je veľmi jednoduchá firma a preto ma posúva nielen mňa a celú moju rodinu. My všetci začali ináč myslieť, ináč žiť, my začali viac komunikovať, my začali mať viac ľudí v týme. Ja stretla fantastických ľudí vo firme DXN. Preto v prvom rade je to zdravie, je to komunikácia, je to spoznávanie svetu. Vďaka DXN som motivovaná ísť za ľuďmi, rozprávať s nimi, hovoriť od úprimného srdca. Ako oni sa rozhodnú, je to na nich. Ja už svoj výber mám. Ja budem piť túto kávu, je to veľmi chutná káva. Ja budem používať spirulinku, pretože naozaj ona mne čistí moje cievičky, dodaje mne energiu a toto budem rozširovať ďalej a ďalej. Nech celý svet vidí, že sú produkty v prírode, čo nás môžu zachrániť. Sú produkty v prírode, čo nám naozaj poskytnú nám zdravie.